V skoku do diaľky žien v rámci mestského skokanského mítingu JBL Jump Fest v Košiciach sa zlatkého víťazstva tešila lotyšská šampiónka Lauma Grivová, ktorá by vyhrala už úvodným pokusom 649 cm, ale druhým 652 iba potvrdila dominanciu a utvorila rekord podujatia. V podstate som spokojná, nakoľko je to koniec sezóny a utvorila som rekord a aj vyhrala, tak si myslím, že je to veľmi dobrý výsledok. I think it's really good result. Od prvého kola bola druhá Jana Veľďáková. Tá v štvrtom kole zaletela na 607. V poslednom ju ale preletela Britka Suersová až na 618, aby našu reprezentantku odsunula na bronzovú priečku. Mala som plán taký skočiť okolo 6:20, ale sa mi to nepodarilo. Ale to nevadí, išlo hlavne o atmosféru a som rada, že vlastne aj tí ľudia prišli a podporili nás tom a videli skvelé výkony iných atletov, takže ja sa posnažím na budúci rok. To musí byť asi náročné, ale aj to organizovať súčasne, aj skákať, to sa muselo podpísať trošku asi na výkonnosti. No tak určite, naspali sme toho menej a stále boli trošku tak v strese, že či sa niekto ozve alebo neozve, či nám odmietne nejaký atlet, alebo budeme musieť zháňať niekoho nového, ale zvládli sme to myslím dobre a tým atletom sa to páčilo. Myslím, že toto je jedna z najlepších súťaží tohto leta, a to hlavne kvôli atmosfére. Všetci atleti sú takí priateľskí. Je to tu ako taká rodina, ako super rodina. A každý každého povzbudzuje. Takže vás tu uvidíme i o rok. Áno, to určite. Yes, sure. Páčila sa ti atmosféra teda? Určite áno, bolo perfektne, sice som sa bála trošku, že či nebude pršať. To počasie ako tak vyšlo, nepršalo nám, takže je skvelé. Pri tom logu JBL Fest, ktorá z vás stojí, alebo ste to obidve? To je taký mix, takže obidve.